Pokrývka hlavy uvidatej ženy je známa z nášho územia už z obdobia Slovanov. Pokrytie hlavy vydatých žien malo dôležitý znakový význam. Označovalo ženu, ktorá už patrila niektorému mužovi. Vydatá žena po obrade začepčenia nesmela chodiť prostovlasá, čiže bez pokrytia hlavy. Zákaz umocňovali predstavy o negatívnom pôsobení magických síl. Čepiec, ktorý vychádzal z tvaru účesu, slúžil ako ochrana hlavy aj ako ozdoba nositeľky a zároveň mal znaky, ktoré určovali postavenie ženy v štruktúre spoločnosti. V tomto videu sa budeme venovať vývoju ženských čepcov z Mijavskej oblasti, ktoré sa nosili od polovice 19. storočia až do 50. rokov 20. storočia. V oblastiach a lokalitách, kde bola tvorba čepcov náročná a vyžadovala si zvládnutie komplikovaných textilných techník, sa jej venovali zručnejšie ženy, ktoré zároveň vyrábali čepce pre väčší okruh vo svojom prostredí. Inak to nebolo ani v Mijavskej oblasti. Najstarší dochovaný sviatočný typ čepca v Mijavskom regióne bol z bieleho tenkého plátna. Čelo nositeľky lemovala úzka čipka alebo výšivka. Na temene čepiec nebol zdobený a tesne obopínal hlavu. Tylová časť mala okrúhly tvar. Stred tylovej časti bol zdobený vsadkou alebo čipkou a výšivkou. Okolo takéhoto čepca sa uväzovala podvika. Išlo o dlhý biely plátený pás látky, na koncoch zdobený. Šatka sa raz omotala okolo hlavy a jej konce voľne viseli až po stehná nositeľky. Zdobenie na čepci a na podvike bolo zvyčajne zladené. Novší typ čepca bol ušitý z bieleho šifónu, batistu alebo vapéra. Tylovú časť, tzv. Dienko, mal v strede zdobenú a po stranách skladanú na tenké vertikálne pásiky. I tento čepiec sa omotával podvikou. Na slávnostné príležitosti to bola dlhá šatka, pri menej významných príležitostiach sa používala šatka, ktorá sa dvakrát omotala okolo hlavy a na tyle sa zaviazala na uzol. Jej konce vytvárali krátke uši, ktoré boli na konci zdobené čipkou. Začiatkom 20. storočia nosili krátke šatky už len staršie ženy do kostola, a to v čase pôstu a adventu. Na začiatku 20. storočia sa začínajú objavovať čepce, ktoré sú známe širokou tylovou paličkovanou čipkou na čelenke. Najskôr boli čepce šité z jemného bieleho plátna a zdobené užšími čipkami. Postupne sa čipky rozširovali a typickým materiálom na telo čepca sa stal bavlnený tyl. Mladé ženy si takéto čepce zdobili bohatou florálnou výšivkou, na predničke aj na dienku. Dienko bolo naskladané na 5 až 7 vertikálnych pásov, pričom každý bol vyšívaný rovnakým vzorom. Mladé, bohaté ženy nosili čipku pomerne širokú, siahajúcu až mimo hlavy. Čipka sa tuho škrobila, aby sa dala vytvarovať okolo tváre. Pri variante odevu, noseného vo vrbovciach, sa konce čipky nechali jemne naskladané visieť okolo tváre. V ostatných lokalitách sa konce čipky vypínali špendlíkom a vytvárali charakteristický vejárik. Všetky čepce boli iba bielej farby. Na vrchu čepca, okolo dienka, si ženy viazali tesne nad výšivkou hladkú alebo vyšívanú továrenskú stuhu. V tyle sa uväzovala na mašľu a konce voľne viseli na chrbát. Tvar čepca sa dosahoval pevným škrobením a zažehlením. Z čepca sa dala vyčítať majetnosť ženy. Najbohatšie ženy mali čepce honosne zdobené a s náročnou čipkou. Zdobenie odzrkadľovalo aj vek nositeľky. Staršie ženy nosili čepce menej zdobené a aj predná čipka bola užšia. Stroho zdobené čepce sa nosili aj počas smútku či pôstu. Nosenie čepcov sa udržalo najdlhšie v nedeľu do kostola a pri slávnostných obradových príležitostiach. V rámci generácií najskôr odkladali čepiec ženy najmladšej vekovej skupiny, potom stredná generácia. Najstaršia generácia žien si udržala tradičnú úpravu a pokrytie hlavy najdlhšie. V Mijavskej oblasti sa dlho zachovalo nosenie tuho naškrobených a uviazaných ručníkov, ale o tých až na budúce.